Pekný deň všetkým priaznivcom Fóra TSK a tým, čo milujú recesiu a hry na vode zvlášť. Dovoľte, aby som pri dnešnej téme Splanecore 2012 privítal vzácnych hostí. Moje pozvanie do štúdia prijal Peťo Jac z vodáckeho turistického klubu Váh. Pekný deň. Ďalej hlavný organizátor Splanecore 2012 inžinier Jozef Čermák. Dobrý deň. No a tretím mojim hosťom je Milanko Gabrhel, ktorý je zástupca SASIMu, to je Slovenská asociácia silných mužov. Takže Dobrý. Už máme predstavených všetkých hostí. Ja požiadam najprv Joška o to vysvetlenie. Vždy sa píše, že nejaký, čo ja viem, 22. ročník hudobného festivalu a neviem čo. A Splanecore je taká výnimka, že má len rok pri tom názve uvedený. Jozef, prečo toto recesnícke podujatie nemá uvedené počet ročníkov, teda že ako je staré? No, je to jednoduché vysvetlenie. Splanecore, prvý Splanecore, ktorý bol organizovaný v roku 1981, bol v roku 87 alebo 88 prerušený. Táto séria bola prerušená. Potom bola dlho pauza a teraz sme nadviazali na tú starú tradíciu v roku 2005. A vlastne od toho roku 2005 tradujeme 7. ročník tohoto novodobého Splanecore. V skutočnosti je to ale už 31 rokov od vtedy, odkedy tu bol Splanecore v Trenčíne prvýkrát. Mm-hmm. No tak to je veľmi pekná tradícia, dlhodobá tradícia. A teraz ja by som poprosil Milanka, lebo minulý rok ste tento program, recesistický program, prvýkrát spojili aj so súťažou silákov. A tento rok opäť tam sa budú prezentovať trošku v inej forme siláci. Čo by si Milan ty povedal, že čím sa tam budú na Splanecore po tom hlavnom programe, niekedy okolo po vyhodnotení prezentovať silní muži? No ja som v prvom rade rád a šťastný, že ako Joško vidí to spojenie tých silákov so Splanecorom, pretože s pánom Čermákom sme robili podujatia silákov už v minulosti a spolupráca bola vynikajúca. A po zaradení teda minulého ročníka, minulý ročník to bol meč Matúša Čáka Trenčianskeho. Tento rok sme sa rozhodli, že urobíme exibičné vystúpenie najsilnejších mužov Česka a Slovenska. Čiže je to súťaž, ktorá sa volá taký regionálny silák. Je to zaradené pod kolom siláckých súťaží a prídu významné osobnosti v tomto silovom športe. To je Braňo Golier, najsilnejší muž Slovenska, Igor Petri, ktorý je niekoľkonásobný reprezentant teda za Slovensko. A teda je tam ešte ďalší pretekár, ktorý je Trenčan, Pálko Jambor, ktorý teda, ako vieme, že dlho už sa aj so zraneniami vysporiadal a znova sa vrátil na to silácko. Teraz ide v sobotu do Polska reprezentovať Slovenskú republiku. No a za Čechy je to Šalata, poznáte to meno z minulého roka. Je to nový pretekár, ktorý teda je zjavom aj výkonnostne veľmi, veľmi dobre, tomu neviem ani meno, Ješko, to je ten Šíma, myslím si, že? Čestný Šíma, no. To je ten nový pretekár. A Jirka Žaludek, toho Trenčania, starého showmana, herca, kaskadéra, poznajú. Niečo ako Slovák Chobot, ktorý už není medzi nami, ktorý umrel, ale tento Jirka Žaludek rozumne to svoje teličko používa, čiže preto stále ešte medzi nami. No a je to formou exibičného vystúpenia, aby Trenčania, už keď sme sa spojili siláci a vodáci, aby Trenčania videli to najlepšie, najkvalitnejšie niečo, čo máme. Aby to bola jednoducho show. Je to, bude to ako show plná vystúpenie. Recesie, ale presne. Masívne ju podporili aj siláci. Áno. A nielen siláci, ale celý rad ďalších aktivít tam bude. A jednou z nich bude aj tá vodácka aktivita, ktorú prišiel predstaviť Peťo Jac, hej, z turistického klubu Váh, vodáckého turistického klubu. Tak čo tam vy všetko budete pre Trenčanov ponúkať, Peťo? V podstate Jožko ma na začiatku oslovil, že či by som teda ten Splanecore nepodporil.
No a samozrejme, keď je to vodácka aktivita, my sa venujeme už dlhé roky nielen kľudnej vode, ale aj divokej vode. Takže v podstate som s Jožkom súhlasil a my sme tam začali voziť na raftoch a na kanojkách detičky, ktoré teda, keď je pekné počasie, teda je veľký záujem. No a pomáhať mu nielen po tej stránke, akože na vode, ale aj nejaké tie lode, pomôcť robiť a tak. Takže takto sme sa napojili. Ale naša hlavná... tej prvej pomoci. Áno. Keby náhodou bol... Ale naša hlavná stránka, samozrejme, okrem tohoto z Planekoru, je, že teda chodíme aj na také divoké vody. Čiže Jožkovi není problém mu urobiť záchranu, povoziť deti. Mm-hmm. A zatiaľ bolo to vždycky veľký záujem. Čiže vy... prakticky ukážete divákom, návštevníkom z Planekoru, ako ten z Planekor vyzerá z vody. Lebo iný je pohľad z pláže, z brehu a iný je pohľad z vody. Poďme teraz postupne na to, ako to bude, Jozef, prebiehať. Scenár máš v ruke, scenár je už na 95% pripravený, ešte zrejme tam budú aj nejaké drobné zmeny, ale ako to bude všetko prebiehať? Teda od prihlásenia sa plavidel... Nech sa ti páči. Povedz divákom, lebo jedna dobrá správa pre všetkých milovníkov recesie. Ešte stále sa môžete prihlásiť. Samozrejme, stále sa môžete prihlásiť. Prihlásiť sa môžete v ten deň z Planekoru, čiže 11.8. Z Planekoru bude 11.8. v sobotu od 10. hodiny na ostrove v Trenčíne a Zamarovciach. Ešte keď tam príde plavidlo, o ktorom som ja nevedel, ale tam dá o sebe znať, nech sa páči. Pole súťažiacich je neustále otvorené. Máme iba ten záujem, aby bolo tých plavidiel z roka na rok viac a viac. Mm-hmm. Celý ten Splanekor bude vlastne prebiehať, ako som už naznačil, týmto spôsobom. Plavidlá musia prísť na pláž do 3/4 na 10. Mm-hmm. Musia byť zložené z rôznych motorových prostriedkov, prívesných vozíkov a tak ďalej. A o tej 10. hodine na pláži môžu zostať už len plavidlá. Tie vozidlá už musia byť bokom, pretože o 10. začína Splanekor pre verejnosť. Od 10. do 12. obyčajne celý ten čas je využitý tak, že tí účastníci splavu tieto koráby ešte dokončujú, vylepšujú, obliekajú sa po prípade do masiek, samozrejme fotia sa s deťmi a tak ďalej, ukazujú verejnosti tieto svoje plavidlá a v tomto čase sa aj plavidlá začínajú hodnotiť. O 12. hodine všetci súťažiaci musia stať pod pódium, pretože moderátor súťaže, pán Skrúcalný, Števo Skrúcalný, ich bude volať na pódium po posádkach a predstavovať jednotlivé posádky, čo súžať, čo chcú stvárniť a tak ďalej. Budú sa už počas tohto nástupu hodnotiť tie masky. Táto činnosť by sa mala ukončiť približne o 13. hodine, kde výstrelom z dela a nejakým požehnaním váhovlada, ano. Váhovlada pána Váh, pána Váhu. Áno, tu je Váhovlad. No, tento rok už asi pravdepodobne nebude robiť toho Váhovlada, pretože musím na to zabezpečiť nejakého inakšieho človeka, lebo mal som toľko vecí pomimo, že by som... Ale minulý rok si to zvládol všetko. Zvládol s vypetím, takže musíme to nejako trošku... Ale o to nič. Jednoducho Váhovlad a výstrel z kanóna o 13. hodine otvorí vodnú hladinu, aby plavidla ukázali, že do 14. hodine dokážu hodinu plávať. Mm-hmm. Potom od tej 14. hodiny na pódiu by malo dôjsť k vyhodnoteniu týchto najlepších. Od 15. hodiny, samozrejme, tento pretek silných mužov, nazvaný duel národov Čiech a Slovenska, kde prakticky budú súťažiť títo silní muži, ale nie za seba, ale kolektívne. Všetci traja do jedného výsledku za Slovensko a za Čechy. Nechcem povedať, že Čechy proti Slovensku, ale víťaz. Musí ale byť, ide o víťaza. Ale víťaza budú. No potom ešte od tej 17. hodine by mal začať koncert takých mladých skupín a o 22. hodine to bude taká diskotéka, ako to radi používame, že tie hity storočí. Pre tých starších, aj pokročilých, pre všetky generácie. Melodické pesničky, aj také trošku rytmickejšie, aby tí ľudia vydržali, aby sa zabavili a mali dobrú pohodu. No ja ešte doplním ten program, že okrem Števa Skrúcaného, ktorý nebude len moderovať, ale spievať, tak som bol nominovaný na
post druhého moderátora z Planekoru, ktorý má na starosť vlastne tú súťaž a moderovanie z brehu a pri vode a celej tej súťaže, ako bude prebiehať. Takže ďakujem za túto skvelú ponuku. Verím, že budete aj s mojím výkonom spokojní ako minulý rok. A ako ste teda uvažovali s tými silákmi? To pódium, neviem, či také veľké hmotnosti znesie. Mysleli ste na to, tak, že tí siláci potrebujú proste dobrú palubovku a silnú konštrukciu? Jožkovi sa troška... Museli sme na to myslieť, nič sa nedalo. To znamená, že práve v týchto chvíľach, tento týždeň, poviem konkrétne v piatok, budeme podvárať pódium a pod každý jeden ten hranok, ktorý drží to pódium, ešte vstavať v perné tyče, ano. Tak, aby každý ten meter toho pódia bol podopretý. Okrem toho sa bude dávať okrem jednej vrstvy 5 cm hrubých foršní, ktoré sú tam ďalšia vrstva, taká istá hrubá krížom cesto, pretože ozaj, keď padne taká 200-kilová gula z výšky 120, 130, 140 cm, tak to nie je sranda. Minulosť nám ukázala v športovej hale na Sihoti, že tam na tých parketách boli dané podložky 2-centimetrové, gumy 4-centimetrové. Napriek tomu tie parkety boli tam také garamboly, že do rána sme museli hľadať parketára a telocvične opraviť. Takže počítame s tým a sme pripravení. Budeme pripravení. Je to pravda. Aj na tú silácku zúdu. Ešte doplň, že teda to, čo Jozef hovorí, tieto úpravy by mali zabezpečiť to, že uniesie tie hmotnosti. S akými hmotnosťami sa tam budú títo showmeni prezentovať? Lebo pôjde viac menej o recesiu, nebude to už taká brutálna súťaž ako na meči Matúša Čáka, ale pôjde o tú show, o to, aby sa porovnávali a v dobrom zmysle slova hecovali naši a českí pretekári. Presne. Sú to najlepší ozaj Češi traja, najlepší Slováci, výnimoční muži, ktorí to roky robia a teda tými výkonmi oslňujú nie len Slovensko, ale aj celý by som povedal svet. Braňo Golier bol druhý najsilnejšiemu Slovenska za minulý rok. Tento rok sa pasuje so zraneniami, je Palka Jambora, všetci poznáte. Ten Petrik je taký neznámy, sem tam ide, sem tam nejde. A títo Češi to sú obry, ktorí sami, keď sa postavia na pódiu, tak ten chlapec jeden má 180 kg. Čiže Jožko sám sa rozhodol, že my sme teda mu ponúkali formu menšej súťaže slovenských silákov amatérov, ale on sám si stiažil podmienky tým, že sa rozhodol a teda chce splniť to, čo treba, že to pódium sa musí spevniť a rozhodol sa pre tých najsilnejších mužov Čech a Slovenska, ktorí teda potrebujú toto prostredie také, aj to zázemie, aj tie disciplíny budú veľmi ťažké. Aj keď sú exibičné, vieme, že exibícia sa robí so všelijakými náradiami, aj tieto exibičné budú veľmi ťažké, tieto vystúpenia. Čiže on sa rozhodol pre najsilnejších mužov, čiže my sme radi, že môžeme tým Trenčanom ozaj týchto najsilnejších mužov ukázať. Tým nechcem povedať, že keď to bol minulý rok meč Matúša Čaka, že tento ročník meča Matúša Čaka nebude. Bude pod záštitou predsedu Trenčianskeho kraja, ale až po Splanekore. Tu uvidia diváci tých mužov najsilnejších, ktorí potom v galerii národov na meči Matúša Čaka mesiac po Splanekore znova budú. Čiže budeme radi, keď tam... Kým sa dostaneme s Jozefom k tým ďalším aktivitám, ktoré tam budú v rámci toho veľmi bohatého programu, tak poprosím Peťa, že koľko, aby ľudia mali predstavu, tam tých lodičiek dáte na vodu a koľkých budete môcť z tých detičiek uspokojiť, lebo tam ide aj o to, aby dajme tomu, boli tam nejaké limity, tie úplne malé deti nemôžete len v sprievode rodičov, nie, aby to bolo bezpečné. Takže aké sú tam podmienky na to byť na váhu a na tých vašich lodičkách a na tých raftoch? A čo vyžadujete od tých, ktorí by sa chceli pozrieť na Splanekor z vody a vidieť to zblízka a zažiť ten správny adrenalín na tých lodičkách? Tak to môže teda ísť na tie vaše lodičky? V podstate môže to ísť aj veľmi malé dieťa s doprovodom rodičov, pretože na to budeme mať zabezpečený raft, ktorý je vlastne hodný na divokú vodu. Takže na váhu tam to bude bezpečné.
Mm-hmm. To je potom, pokojná voda, no. Potom budú tam kanojky, ktoré teda už sú, není také bezpečné, ale pokiaľ tam bude staršie dieťa alebo rodičia, tak ako takisto sa môže. Je dobré, aby nezabudli pofotiť si nejaké snímky z vody, lebo to je úplne iný pohľad. Aj pre vás na ten hrad, na tie lodičky, čo tam budú plávať z Planekore. Bude mať samozrejme aj tých ľudí, čo na brehu, to veľké množstvo, čo tam vždycky býva, takže aj to si môže odfotiť. No a keď sme už začali s tou bezpečnosťou, Jozef, povedz aj ty, aké sú tie bezpečnostné kritériá na účasť na Splanekore, lebo áno, bude to najmä show, najmä zábava, ale aké sú tam kritériá? Kto môže byť účastníkom Splanekoru a aké musí podmienky splňať? Tak účastníkom Splanekoru môže byť, alebo rozhodnúť sa, len osoba, ktorá je staršia ako 15 rokov, že sa rozhodne. Samozrejme, všetci tieto osoby podpisujú doklad o tom, že štartujú na vlastné nebezpečenstvo a že sú poučené o tom, aký hlboký je váh, približne aký má profil. Áno? To vždy robíme na začiatku, na papie a tak ďalej. Ak by chcelo štartovať nejaké dieťa, ktoré je mladšie ako 15 rokov, samozrejme, nech sa páči, musí mať ale oblečenú záchrannú vestu alebo nejaký iný záchranný prostriedok. Mhm. A za toto dieťa musí ten štart podpísať jeho zákonný zástupca. Aby bolo všetko v poriadku. Nemôže sa nám stať, že tam príde 13-ročný chlapec bez otca, ktorý mu to povolí, dá zvolenie a aby tento štartoval. Predsa len tá hĺbka váhu na tej druhej náprotivnej zamarovskej strane dosahuje, aby som povedal, Adam, aj do 4 metrov, nie? Takže... Stačí, áno, tam je najhlbší. Ten. Tam je najhlbší, áno. Stačí takže, 2 metre už. Stačí aj pol metra, keď sa zle stane. No, takže, aby to bolo takto aspoň teda legislatívne ošetrené. Ale de facto, každý musí byť plavec a na vlastnú zodpovednosť. No, a čo potom ďalšie tie atrakcie toho? No tak, jedná sa o to, že ako je tradičné. Rozdielme to na ten pódiový, čo bude na pódium a čo bude mimo pódium. Ja vždycky sa snažím k tomu Splanekoru pristupovať takým spôsobom, že je to... pre širokú verejnosť obyvateľov viacerých miest, ale predovšetkým tam chodia Trenčania a Trenčanom treba ukázať to, čo tu v Trenčine máme, lebo tu v Trenčine ľudia ani nevedia, koľko kadejakých zaujímavých skupín, tanečných skupín, formácií sa tu nachádza a preto sa snažím predstaviť vždycky tie najtradičnejšie, jak hovorím, tie gunisky, tanečný súbor, ja neviem, Maryland, fitness Gabriel, tie malé dievčatka. To by človek povedal, že o to by nemusel byť až taký záujem, ale práve naopak, tie dievčatá štartujú vždy prvé o 10:00 a tam ráno o 10:00 je 200 rodičov, babiek, detkov, tetí, ktorí sa prídu posrieť na svoje vnúčatko, krsňa, ktoré má 4 roky a tancuje tam po pódiu. Takže hovorím, tí ľudia fakt majú o to veľký záujem. Samozrejme, bude tam aj prehliadka modelov strednej umeleckej školy v Trenčine, modná prehliadka, tie ako každý rok ukazujú to, čo na škole vymysleli nového pre ženy a tak ďalej. To znamená, že bude to ten pódiový program zabezpečený od 10. do 12. hodiny. A samozrejme, popri tom je to program mimo pódiový, no a to je to vozenie na loďkách, na dračích lodiach. Samozrejme, niekedy sú ochotní kolegovia z lodenice prevážať aj na tom motorovom člne. Takže tie aktivity na vode. Potom by to mali byť vozenie sa na koňoch, koníkoch. Tentokrát Nozdrkovce prislúbili, že by sa mohlo voziť aj na nejakých, majú nové nádherné koče. Áno, ja som ich videl. Ano. Teraz bola cena mesta Trenčín v Nozdrkovciach a skutočne, vážení diváci, to boli kúsky, sú z Poľska, ale skutočne vám pripomenú tie zlaté časy, keď sa vozili dámy a páni na kočiaroch a dvojkolkách. A ja som sa sám so svojou dcérou a manželkou previezol, skutočne to bol zážitok. Trošku sa aj tie koníky splašili, takže bol tam aj adrenalín, takže čaká vás aj možno adrenalín, lebo tie koníky z Nozdrkoviec tiež neznesú nejaké také
výstrely z diela a tak ďalej. No ale nakoniec všetko dobre dopadlo a tie koče, to je zážitok, lebo už na rozdiel od tých starých, ktoré mali tie pevné gumy, tak tieto koče, nové, moderné repliky, majú normálne tak ako horské bicykle, duše, respektíve majú pneumatiky, ktoré sú vzduchom plnené. Takže stojí to za to a ja verím, že koníky Juraja Bera z Nozdrchoviec veľmi vhodne doplnia ten Splanekor. A potom by som tam ešte spomenul, že tam budú aj v podstate tie... Budú tam štvorkolkári. Áno. Ďalej tam budú... Kone pod kapotou, som chcel povedať. Potom tam bude skupina Laugofan na offroad 4x4, ktorí tento rok prislúbili väčšie zastúpenie s tým, že tam budú už o deň skôr pripravia tú vozbu na týchto 4x4. Čiže budú to fanatici s terénnymi štvorkolkami, ktoré môžu ísť... My sme to v nejakej bani nedávno filmovali. Môžu ísť do každého terénu a ten veľmi členitý terén ostrova im práve vyhovuje. A tam môžu ukázať, že čo taká 4x4 štvorkolka dokáže. Potom tam budeme mať ešte samozrejme Miroslava Apelta s tým jeho Black King Chopper Club. Tieto motocykle veľkých kubatúr, tie Harley, majú každoročne veľmi, veľmi veľa záujemcov. Veľmi veľa ľudí, aj dospelých, sa vozí na týchto motorkách. Bez nich si to neviem už prakticky ani samozrejme. No, oni sú tam už tradične. Predstaviť. Potom tento rok by mala pribudnúť taká novinka z autoškoly na Zámostí, traktory. Mali by vyučovať niektorých záujemcov, ktorí majú snahu sa naučiť na traktory, tak proste tam, lebo nie každý sa viezol v živote na takomto dopravnom prostriedku. Potom by to malo byť skupina Palaba Baron Isle, ktorá by mala lietať do výšky až 50 metrov s balónom. Ovšem, nie vždy sa to podarilo, keď bolo veľmi teplé počasie, pretože tento balón je skôr lieta vtedy, keď je chladnejšie. Tak sme sa dohodli, že oni by presunuli to ťažisko toho svojho programu až tak niekedy po 15. po 16. hodine, aby bol teda zaručený úspech. Ďalej by mala byť aj prezentácia činnosti mestskej polície a čakám, že sa nám podarí vybaviť nejaké prelety tých akrobatických lietadiel, ktorí by zamávaním krídel pozdravili účastníkov z Planekoru. No a nejaké zoskoky padákom? No to už neviem, nechávam to otvorené. Samozrejme budú tam aj... To bolo minulý rok, myslím. Predminulý rok. Predminulý, áno. Ďalej by tam mali byť hasičský záchranný zbor z Trenčína, ktorý by mal ukázať nejaké ukážky činnosti spolupráci s odťahovou službou a záchranným systémom, ktorý tu v Trenčine funguje. Rozrezať nejaké to motorové vozidlo, prípadne ho zapáliť, uhasiť. Takže tých atrakcií by malo byť dosť na rôzne smery. A samozrejme, jedna veľmi úspešná firma zaoberajúci sa drevom usporiada, by som povedal, takú malú výstavu tejto techniky, hlavne s ukážkou činnosti, lebo človek by nepovedal, že koľko tu máme na Slovensku záhradkárov, ano. A preto by sme chceli aj týmto taká uľahodiť. No výborne, takže ten program, ktorý je nekomerčného charakteru, je to v podstate celý Splanekor, nekomerčné podujatie. Ide o to, aby sa ľudia zabavili, aby sa nasmiali. A kým sa dostaneme k tomu, že čo by malo tieto atribúty naplňať, tak sa opýtam tu, my traja, okrem teba, Jozef, sme síce zainteresovaní, ale menšou mierou a menšou zodpovednosťou, ale sme tam zároveň ako Trenčania, ako diváci. Tak páni, z toho, čo Jozef ponúkol v tom aktuálnom menu z Planekoru, čo vás tak najviac oslovuje, okrem tých povinností, ktoré na Splanekore budete mať? Či už z pohľadu Trenčana, alebo rodiča, alebo diváka? Peťo. Tak mňa v prvom rade by tam zaujalo to kultúrne podujatie, pretože vodáci väčšinou večer si zahrajú, zaspievajú a nech teraz vidíme aj niečo nové.
nejakú novú inšpiráciu. No, ešte musím sa ospravedliť, bol som nekompletný. Ešte som im nedal jednu možnosť. Ešte tam bude nafukovacie mestečko. No, veď to práve, že ja teraz neviem, ako sú orientovaní. Že možno sa radi budú šplhať po kaktuse pre horolestov do výšky 15 metrov. Prípade využijeme. A to je adrenalinová disciplína. Áno, v prípade využijeme. Vyskúšame si znova, lebo to na tých akciách býva u nás málo. No a potom z toho, čo by ma zaujalo, tak potom asi tie štvorkolky. No, s koníkmi to nemám také skúsenosti, ale to by som tiež rád vyskúšal. No ale pokiaľ budem mať veľa detí, tak neviem, či to všetko stihne. No, my dvaja budeme potrebovať na tých koníkov asi zdvižnú plošinu nejaký. Á, tak to ale, si, nemyslím, ale že je taký problém. No. Jazdiť, za mladá som jazdieval, ale na ťažných koňoch, ešte vo veľkej lomnici, ale ja tiež to už je hodne dávno. No. Mám ešte dodnes preukaz, jazdec chovateľ, som mal 5 koní na starosti každé prázdniny. Tak a Milanko, teba čo tak oslovuje ako diváka, nie ako spoluorganizátora alebo jedného z účastníkov, ktorí vystúpia tam? Ja zase hovorím z pohľadu toho, že stále som pri tých silákov, samozrejme nás lákajú tieto vodné atrakcie, čo teda to prevážanie možno na tých člnoch alebo tie rafty, keď to vidím, je to niečo nádherné a takisto teda zaujímavé a nebezpečné, tak zažiť nejaký ten potom váhu. Takisto ten let balónom je veľmi zaujímavý. Áno, tiež by som sa rád aj s Mirkom Appeltom na tej motorke previezol, pretože v živote som mal len pioniera a na takomto tátošovi sedieť a povoziť sa je niečo ako niečo nádherné, si myslím. No. Isté budeme mať všetci možnosť, áno, ale kým si v podstate budeme rozprávať ďalej o tých hlavných príťažlivých momentoch z Planekoru, festivalu recesie a humoru a dobrých nápadov a nečakaných chvíľ, prekvapivých momentov, tak poprosím réžiu o krátku ukážku z minulého roku, ako to vyzeralo pred rokom na Splanekore. Poprosím režiu o krátku ukážku. Tu je. Splanekora alebo splavne tradičných korábov dolu váhom. To je na Slovensku jedinečné podujatie, ktoré má za sebou dlhú históriu. Pravidelne už 30 rokov konštruktéri kurióznych plavidiel popierajú Archimedov zákon a akékoľvek technické zásady výstavby lodí. V podstate sa jedná iba o to, aby tie plavidla boli nejakým spôsobom zhotovené, dorobené doma. Tento rok, tak už ako aj minulý rok, sa mohli použiť podvozky z priemyselne vyrobené, ale žiadny z účastníkov sa k tomu neuchýlil. Všetci majú podvozky vyrobené doma, sú to pneumatiky, polystyrény a rôzne iné plávajúce predmety. Netradičným korábom vyrobeným doma v garáži ani tento rok nechýbal super nápad a súťažiacím fantázia a zručnosť. Na váhu sme tento rok mohli vidieť plávať 9 originálnych plavidiel pod ešte originálnejšími názvami. Ring smrti, piloti bez paliva, torta pre Splanekor, Santa a jeho družina, duch Jána Žižku Strocnova, pivári, dážniky vo vlnách, Šrek, Fiona a Somár a Seko záchrana s neprehliadnutelnou zdravotnou sestričkou, nezabudnutelnou Pamelou z minulého roka. Splanekor vznikol z toho, že splav netradičných korábov, lebo pokiaľ si pamätá da kdo, tak prvý ročník sa išiel po prúdu váhu zo skalky až tuto na pláž. A ako vás to celé napadlo založiť niečo tak? Boli sme tu na vojne, mali sme vytvorené podmienky a chceli sme sa zabávať, urobiť dačo také netradičné aj pre tento kraj Trenčanský, aj keď ja pochádzam z Moravy a Ivan je Pražák. Pre nás je to taká veľká spomienka na prvý ročník, ktorý sme s Ivanom tu robili a zároveň bych využil túto chvíľu a poďakoval organizátorom, že túto akciu ťahajú ďalej a dúfam, že ďalších 30 rokov oslavíme zdraví a spokojnosti so všetkými Trenčanmi tu. Splanekor si počas svojej histórie získal srdcia množstva fanúšikov. 30. narodeninám dostal od posádky z Trenčianskych Biskupíc obrovskú 3-metrovú tortu, ktorú zdobili všetky posádky za posledných 6 rokov aj poradie, v akom sa umiestnili. Z celkom nevinnej akcie pred 30 rokmi sa vyvinula jedna nádherná akcia, na ktorú chodí strašne veľa ľudí. Mrzutý je tento víkend, že vlastne nám dážď kazí trošku zámery, ale napriek tomu je tu veľmi veľa ľudí. Podvečer sa na Splanekore poprvýkrát predstavili aj silní muži, ktorí súťažili nielen v nosení 150-kilového meča Matúša Čáka. Toto už je 15. ročník súťaže meč Matúša Čáka, je to európsky pohár.
ktorý je zaradený v Česko-Polsko-Slovenskom pohári. Čiže tu budú prizvaní polskí pretekári, českí pretekári, samozrejme Slováci a uvidíme, kto nakoniec vyhrá. Sú tu ešte aj dvaja Ukrajinci, čiže to bude veľmi pestré. Prvá súťažná disciplína je dvíhanie 130-kilovej nápravy, nasleduje prenášanie, keďže je to meč Matúša Čáka, takže meča, ktorý váži 150 kg. Táto disciplína je spojená s pneumatikou 400-kilovou. Nasleduje dvíhanie aut na konštrukcii, tzv. Mŕtve ťahy, potom dvíhanie betónových gulí, postupne od záťaži od 130 až po 190 a nakoniec schody sily. Podujatie sa konalo pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Pavla Sedláčka, ktorý ho aj otvoril a pri účasti približne 1000 divákov dopadlo vynikajúco. Vynikajúci bol aj celý splanekor. Aj napriek tomu, že v jeho 30-ročnej histórii tento rok prvýkrát pršalo, každý si mohol v sobotu 2. júla na Trenčianskom ostrove prísť na svoje. Dúfajme, že o rok si splanekor užijeme pod slnečnou oblohou. No, toľko ukážka, ako to vyzeralo na splanekore minulý rok. Určite, vážení diváci, ste si všimli, že počasie neprialo, lialo ako skrhle, ako sa povie v Trenčine. Ako máte, Jozef, teraz ošetrené počasie? No, minulý rok to bolo ozaj zákon schválnosti. Pred splanekorom nepršalo, cez splanekor lialo. Ako náhle splanekor skončil a začala tá jeho súčasť, teda tá silácka, tak sa vyjasnilo. Na Milana sa slniečko usmievalo. No a potom, keď skončila silácka súťaž, tak zase začalo mrholiť. Ale napriek tomu by som poďakoval trenčianskej verejnosti, že skutočne to zvládla. Tí ľudia tam zostali. Tí ľudia odchádzali v minimálnom množstve. Až som bol ja sám prekvapený, že ani také počasie škaredé, ako bolo minulého roku, nezlomilo tých ľudí a skutočne tam zostali. Preto by som im chcel ešte raz poďakovať tento rok za tú účasť a povedať, že aj tento rok sme si síce počasie vybavili, ale nevieme, ako to v konečnom dôsledku dopadne. Splanekor bude prebiehať za každého počasia. Doneste si dážniky, lebo slnečníky. Alebo aj slnečníky, aj dážniky. Áno, slnečníky to bude varianta, lebo tie sa dajú použiť aj ako dážniky. Nás počasie nemôže zlomiť. Uh-huh. Ideme za každého počasia. Výborne, to je ďalšia dobrá správa. A teraz, vážení diváci, už sa dostaneme k tým najpodstatnejším motivačným veciam. Každý v podstate splanekor je súťaž. Hoci plná recesie a takých, by som povedal, prekvapivých momentov. Jozef, ty už tradične hovoríš o tom momente pravdy. Teda začneme tým, že váhovlada povel a plavidlá idú na vodu. Hej? A toto je moment pravdy, kedy zažijú diváci veľa prekvapení, veľkú recesiu a nečakané situácie. Čo sa bude diať ďalej a čo sa bude hodnotiť? Ja by som to hodnotenie, aby bolo to úplne jasné, rozdelil do dvoch základných takých faktov, a síce v prvom rade hlavná súťaž Splanekor bude hodnotiť technickú úroveň plavidla, estetiku, humornosť, oblečenie, kostýmy týchto súťažiacich, ich vystupovanie, a akú náladu a aký dojem zanechajú vo verejnosti a verejnosť ako ocení to ich plavidlo z toho hľadiska, jak som povedal, technickej náročnosti, vizáže a tak ďalej a tak ďalej. Je ale úplne jasné, že takéto plavidlo obyčajne nemôže byť malé, že sú to plavidlá, ktoré sú väčších rozmerov, ťažko ovládateľné a tak ďalej. Práve preto toto je hlavná súťaž Splanekoru, ktorá je hodnotená, toto hľadisko. Mm-hmm. Za toto hľadisko sa dostávajú tie ceny, finančné odmeny, ktoré by som tu aj mohol... Nechajme finančné odmeny, ale budú jasné, motivačné a tak ako minulý rok. Jasné, ale chcem povedať inú vec. Každý, kto stáva takéto plavidlo, tak vie, že stáva takého plavidla nie je zadarmo. Je dosť drahá a tie špičkové plavidlá, ich náklady na ich stavbu sa šplhajú až do stovky eur. Mm-hmm.
A preto vlastne tie ceny, ktoré oni dostávajú, a niekto by si mohol povedať, že aha, veď to je dosť, ono to nie je dosť. Ledva títo ľudia, ktorí sa toho Splanekoru zúčastnia, vlastne pokryjú tie náklady na stavbu tých plavidel. Takže to chápem z takého hľadiska, že tými cenami podporujeme tú účasť a tú recesiu, ano, tento ano. Program. Samozrejme, potom ešte bude druhá časť a hodnotenie. A síce budú to prémie na vode. Také súťaže, ktoré by mali pobaviť toho diváka. A síce súťažiaci budú behať po kladine, ktorá bude plávať na vodnej hladine. Budú vylovovať tie malinké, samozrejme. Tým sa to aj rimuje. Kladine, ktorá bude plávať. Loptičky, pri ktorých môžu medzi sebou bojovať, ale len rukami. Môžu sa odstrkovať, môžu sa špliechať a tak ďalej, ale v žiadnom prípade nepoužívať lopaty a pádla, ktorými sa tam vesluje, aby nedošlo k nejakému zraneniu. No a samozrejme, že preveríme si aj fyzickú kondíciu súčasných účastníkov. A to znamená, že budú sa šplhať po lane, ktoré bude zavesené na žeriave nad vodou. Ale tento rok to tým súťažiacim uľahčíme. Môžem povedať, že to lano bude opatrené na každom pol metri uzlom, takže sa vám nebude šmýkať, nebude to stať toľko sily a úsilia, koľko Minulý rok to ani mnohí neabsolvovali. Niektorí to neabsolvovali, ale ja som bol prekvapený, že takmer z každej posádky sa našiel niekto, ktorý sa tam jednoducho vyšplhal. To znamená, že ešte to s tou fyzickou kondíciou nášho národa nie je také zlé. Ja si pamätám, že páni, vy ste tam boli aj minulý rok, Milan určite, Peťo neviem, ale bol si. No, tak si pamätáte, že bola tam taká disciplína, kde pováhu v takých petfliašiach plávali peniaze, oni zbierali. Takže čo hovoríte na toto, že v kríze a budú tam bankovky v petfľašiach. No, ja by sa rád pridal, lebo ja mám najrychlejšie plavidlo, ja bych to pozbieral všetko. No. Ja bych bol víťaz. A tebe sa ktorá z tých disciplín takých tých súťažných už najviac páčila? No, ja som nadšený z toho samotného Splanekoru a z tých netradičných korábov a stále máme tú myšlienku so silákmi, že jeden ročník určite si niečo vyrobíme a Jožko bude s nami spokojný a zaradíme sa do súťaže a možno aj vyhráme nejakú tú činku na vode, alebo... Ja by som bol len rád. Ale každý rok len sľubuje. Z roka na rok len... Nejaká by musela byť nosnosť. No tak raz to príde a dáme tam tých dorastencov, aby... No, lebo to by bol veľký paradox, že by činka, ktorá má 400 kg, plávala. To by musela byť strašne. Nafukovacia činka. Áno, to by šlo. No ale teda vráťme sa k tej súťaži. Teda koľko zhruba tak očakávate, jaká je prognóza, že koľko tam bude plavidiel? Minulý rok bolo myslím 14. Okolo a ja by som povedal, že očakávam tento rok asi približne takisto. Áno. Takú istú účasť. Ak by som mohol k tomuto niečo povedať, vyzývam všetkých mládežníkov, všetkých študentov a tak ďalej, aby žiakov, ktorí zahodili na chvíľku počítač, odpútali sa od Facebooku, išli sa nadýchať von na čerstvý vzduch a pouvažovali o tom, že by sa mohli zúčastniť tohoto Splanekoru, pretože dnešná táto mladšia generácia, tí úplne mladá, je fakt, vidím, závislá veľmi na tých počítačoch. Mm. Ale treba žiť aj iným spôsobom. Ano. Nie je všetko len tá veda a technika. Dobre, že to hovorí, Jožko, lebo už teraz počúvam, že pozriem si to na Facebooku a pozriem si to v trenčianskej televízie, ten Splanekor. Čiže Trenčania si zaslúžia, aby... Tú priamú účasť, byť pri tom, byť v tom kotli dobrej zábavy. Vážení diváci, to je úplne iné. To je presne ako pozerať hokej televízii a ísť na ten štadión, kde to žije, kde sú rôzne veci, ktoré aj kamery nezachytia. Takže áno, toto odporúčame. Ja sa ešte vrátim k tomu. My sme už naznačili, že proste ako tradične ceny bude odozdávať predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, doktor Pavol Sedláček, ktorý tomuto podujatiu ako starý Trenčan tradične fandí, ale teraz by som chcel povedať takto. My sme povedali počet plavidiel, je tu celá plejada cien,
od 1. až po 6. miesto a 7. až 12. miesto. Čiže je tu 12 cien, hej? Takže vlastne skoro každý vyhrá. Takže tá pravdepodobnosť výhry, vážení záujemcovia, o súťaž v Planekore je veľmi vysoká. To znamená, že pri tých 14 účastníkoch vlastne skoro každý vyhráva. No. Ale k tomu, čo je taký bombónik a šlahačka a čerešnička na torte, by som sa vrátil, že vlastne víťaz berie aj prémie. Aké sú tie prémie, Jozef? Tak ak môžem, tak uvediem, že je to sedacia súprava od trenčianskej firmy. Nepovedz názov. Nepo, samozrejme nepoviem. Ďalej je to automatická práčka. Je to sada štyroch pneumatík do rozmeru 16 palcov. Áno. Potom je to záhradná technika a vrtacia technika, príklepová vrtačka. Čiže, vážení diváci, toto všetko okrem tej hlavnej prémie získa víťaz. Platí tu pravidlo, víťaz berie všetko. A myslíš si, že je to spravodlivé? Ja si myslím, že je to motivujúce k tomu, aby sa vybolo čo najviac plavidel na takej špičkovej úrovni. Mm-hmm. Lebo mnoho ľudí má ten názor, že idem a zvíťazím. A ja ho týmto vlastne podporujem, ale výsledkom toho je to, že veľa plavidiel je ozaj pekných, technicky náročných a že sú na ozaj vysokej úrovni a potom tí ľudia, tí návštevníci toho Splanekoru sa majú na čo pozerať. No, keď sme mali takú tú krátku rekapituláciu, ja sa opýtam Peťa a Milanka, na tom minulom ročníku, ktoré z tých plavidiel vás tak najviac oslovili? Ako divákov, že ktoré boli podľa vás takže tip-top? Teraz neviem, jak bych to nazval, to plavidlo. Bolo to také ako mimozemčan. Neviem, aha, mimozemčan, áno, a myslím, že malo aj taký názov, nie? Také niečo to bolo. No, také. A teba, Milanko? Ja, mne sa hrozne páčila tá vodná príšera, tá vodník, čo tam plával na tom plavidle. Myslím, že to bolo minulý rok. Ten, no. Mne sa páčilo to lietadlo a ten sobí záprach. Lebo ten záprach sobou so Santa Clausom, to bolo neskutočne pracné. Koľko sa také plavidlo podľa tvojich informácií, Jozef, vyrába? No, niekto plavidlo robí 2 mesiace a robí to 3-4 hodinky denne. Niekto si na to zoberie 2 týždne dovolenky a robí to od rána do večera. Je vyslovene, a dá sa to asi počítať, by som mohol povedať, že hodinami práce. A tých hodín nie je málo. Zrovna tie dve uvedené plavidlá, o ktorých bola reč, a síce ten SOP s tým záprahom, ten Santa Claus a toto lietadlo, skončili, bolo rozhodnuté, že skončia obidve na prvom mieste. Boli dve prvé miesta, pretože tí diváci, bolo to také nerozhodné, časť tých mladších divákov, tie deti, inklinovali k tomu sobovi, ktorý bol ozaj pekný, a tí starší, zase tí dorastenci a tí dospelejší diváci, inklinovalo k tomu lietadlu, ktoré musím povedať, že keby som nevedel, že je Splanekor a že je pristáte na tej vode, tak si myslím, že nejaký pilot núdzovo pristál normálnym lietadlom na váhu. To bolo skutočne na takej vysokej technickej úrovni, že takže klobúk dole. Tu sa dostávam k tomu, že sa samozrejme ten nápad hodnotí sa to vyhotovenie, technická úroveň, čím je to dokonalejšie, tým sú väčšie šance na víťazstvo. No ale ja by som povedal, že aj teda tie kostýmy a to vystupovanie tých posádok, ja si myslím, že úroveň ide hore a napríklad ten pán, ktorý mal takú jemnú vriadku a veľkú podprsenku. A veľkú podprsenku a predstavoval Pamelu Anderson, tak ten tiež tam veľkú show robil a už čoraz viac roka na rok sa vyžaduje aj zohratosť tej posádky, čo sa týka prezentácie na tom plavidle. Čiže už nie je to len samotné plavidlo, samotný nápad, ale aj ako tá posádka dokáže prezentovať to plavidlo a ako zabáva
tých divákov pri brehu, ktorí sledujú tú hodinovú show na vode pri tých rôznych súťažiach. Ešte si spomínam, že minulý rok tam bola jedna taká veľmi ťažká disciplína, kde sa prakticky posúvali tí súťažiaci na bruchu. To až posledný. Malo sa chodiť potom. To bolo veľmi ťažké. Ako sa volá tá disciplína? Bude aj to bolo tiež beh po vodnej hladine. Áno. To boli pospájané kúsky polystyrenovej hmoty navzájom. Boli prepočítané tak, aby každá jedna udržala chlapa o hmotnosti do 90 kg. Áno. A oni mali v rýchlosti prebehnúť na tých plávajúcich bojkách. Niektorí aj začali veľmi rýchlo, no čo rýchlejšie začali, o to rýchlejšie skončili vo vode. No. Potom jeden vyzral nad tým, alebo proste pokoril túto prekážku tým spôsobom, išiel na to s rozumom, že sa po nej plazil. Ale sa mu to podarilo. Pomaly ďalej zájdeš. Takže vlastne jediný vtedy úspel na tejto disciplíne. No a tým získal aj body. No, tak to sa už dostávame k takej zaujímavej otázke, ktorá vždy sa mení a vždy je o tom veľa diskusií, že či sú tie kritériá hodnotenia správne nastavené. Minulý rok to hodnotil Váhovlad, predtým súťažiacich a ich výkony hodnotili novinári. Čomu ste dospeli ako organizačný výbor? Tento rok sa bude akým spôsobom hodnotiť? Tento rok sa bude hodnotiť takým spôsobom ako minulý rok, kedy sa Váhovlad pohyboval po ostrove takmer 2 hodiny medzi tými účastníkmi, medzi tými deťmi, robil si poznámky, pýtal sa okoloidúcich, samozrejme, na ich názory, robil si z toho štatistiku, prehľad a tak ďalej. A na základe toho, že oslovoval tých ľudí a prijímal od nich názory a tieto podnety na to, kto by mal byť cený, tak na základe toho potom sa utvorilo toto poradie. A nebolo zatiaľ na toto poradie takýmto spôsobom sťažnosti. Myslím si, že tá verejnosť a tí diváci sú tým najlepším meradlom a tým najlepším, čo môžem byť. Ja si tiež myslím, čo si vymyslíte, páni, ako ste sa vy zhodli s tým, čo boli oficiálne výsledky? Tak rozhodne diváci, že kvôli ním sa to robí a pokiaľ sa páči väčšine to plavidlo, tak malo by to aj byť, že vyhrá. Lebo predsa úzka skupinka ľudí má svoj vyhranený názor, ale hen tam žiadny názor vyhraný není, pretože to sú vždycky iní a iní ľudia. Mm-hmm. Takže akože tento nápad, čo bol minulý rok, tak určite treba zopakovať. Mm-hmm. To si ty myslíš? Je to tak, no vec, hovorím, divák si zaslúži toto nádherné podujatie z Planekor a divák si zaslúži, aby rozhodol o tom, ktoré to pravidlo je najlepšie. Myslím, že lepšie riešenie není ako toto. Dobre, poďme ešte na tú otázku zabezpečenia. Predsa len tam sa môže na tých výkonoch a tak aj niečo prihodiť. Máte tam lekárskú službu zabezpečenú, ako je toto vymyslené z Planekore. Keď bude brutálne teplo, ako je v týchto dňoch, tak potrebujete rátať aj s tým, že niekomu môže prísť zle. Takže máme tam aj toto pripravené. Samozrejme, celé toto podujatie v podstate dostalo zelenú od štátnej plavebnej správy Žilina. Ano. A štátna plavebná správa Žilina je orgán veľmi, veľmi dôsledný, ktorý ano. Si nechá predložiť celé zabezpečenie od záchranárskych služieb cez organizačnú štruktúru a tak ďalej. To znamená, že jednoznačne na vode vodná záchranná služba, ktorú máme tu v Trenčíne na ostrove. Ďalej to budú sanitné vozidlo, ktoré bude počas celého podujatia na pláži, samozrejme, že aj požiarníci. To znamená, že bude tam mať stanovište aj lekár, takže malo by byť všetko zabezpečené tak, ako sa patrí. Trenčania si už určite všimli, že trošku sa zmenila aj tvár tej pláže na Váhu, že tam pribudli nové kapacity, čo sa týka sociálnych zariadení, čo sa týka občerstvenia a tak ďalej. Ako sa bude starať celá tá organizátorská zložka o tieto veci?
to znamená občerstvenie účastníkov a divákov na Splanekore a tieto veci, čo sa týkajú čistoty, poriadku, sociálnych zariadení. Takže je samozrejme verejne známe, že priestor ostrova je daný do prenájmu firme, ktorá sa o tento ostrov teraz stará, ktorá do toho ostrova investuje a preto tam stavá tieto veľké prístrešky, situuje tam stánky predajné a tak ďalej. Ja by som ale rozčlenil túto, vlastne tento Splanekor na tieto dve zabezpečenia, pretože my, ktorí sme aktivisti v ATIP, občianskom združení ATIP, zabezpečujeme len a len súťaž a program. O toto občerstvenie sa výhradne a výlučne stará firma, ktorá spravuje tento ostrov. My navzájom rokujeme len s tým, aby táto firma bola dostatočne pripravená na veľký nápor divákov, aby mala otvorený dostatočný počet okienok, aby tam ľudia nečakali v radoch, aby sa obsluhovalo aj tým spôsobom, že pekné mažoretky budú chodiť s košičkami, nie s pivečkom, 10 a priamo obsluhovať ľudí na stoloch. Aby ten človek, ktorý tam na ten Splanekor príde, aby nezabil pol dňa čakaním v rade na občerstvenie, ale aby sa k nemu dostal, ale aby sa k nemu dostal čo najrýchlejšie. To znamená, že to je jediný môj záujem a ostatné náležitosti, čo sa týka občerstvenia, už viď firma spravujúca ostrov. No, ja som zabudol ešte povedať, že Milan Gabrhel bude zároveň aj moderátorom duelu národov medzi českými a slovenskými silákmi. Tak Milan, čo ty odporúčaš v rámci tohoto duelu, že od tej 15. by si mali tí diváci najviac všímať? No, ja som stále dúfal, že odmoderuješ to, Peťko, ty vieš, no ale... A nejak sa dohodneme. Alebo nejak spoločne, lebo neviem, či Trenčania s týmto výkonom minulý rok boli spokojní, alebo neboli, ale je tam pripravené, čo Jožko si želal, takisto aj divácké súťaže silácké, takže budeme znova tento rok hľadať talent, ktorý teda dúfam, že sa bude pohybať. Z radou divákov zdvihne 250 kg teda, a máme tu nového goliera. Samozrejme, alebo jambora. Samozrejme, že nie tieto ťažké závaže a veľmi ťažké pre týchto profesionálov, ale budú pripravené iné atrakcie divácké, ktoré... Nafúkovacie činky. No, dajme tomu, alebo lahočke nejaké, môžu byť aj papierové, dajme tomu. Hej. No, ešte Peťovi takú doplňujúcu otázku, že odkedy dokedy budú fungovať tie tvoje lodičky a tie raftíky? Že, tak ja bych bol rád, pokiaľ bude záujem čo najdlhšie, no takže do tej 4. 5. sme vždycky mávali. Potom sa to mávali. Zmení z Planekor na Benátsku noc, nie? A tak do tej 4. 5. to väčšinou vydržali, keď bolo pekné počasie, no potom už... Teraz vieme, že... Siláci sa chcú na tých raftoch povoziť, tak musíš to troška natiahnuť. Nafúknem to viac. Prifúknuť. Ale neboj sa, každý raft je deravý, takže ako... Ale tak 6 chlapov sa tam vojde. Aj 8. No tak. On je deravý, takže ono, bude to dobré. No a teraz ešte... Áno, každý raft musí byť deravý. Tá voľná zábava, ktorá bude od 22. až do 2. hodiny rannej, Čo tam bude ponúkať ten showman Karol Paul? No tak, jak som už povedal, Karol je showman, pretože vie tú pesničku zaspievať takým spôsobom, že dokonale pobaví diváka. Jedná sa o to, aby sa tam zabavili teda aj tie generácie 30, 40, 50 a viac, nie len teda tí mladí, aby boli v dobrej zábave, pri pivečku a tak ďalej, pri dobrom počasí. Dúfajme a samozrejme ubezpečujem obyvateľov Zamaroviec, že po 12. hodine budeme pristupovať k hudobnej produkcii s citom, aby sme ich
zbytočne nebudili. Tak s CITom však tu sú aj iné podujatia, ktoré budú pred Splanekorom a tí nám tu odvidím, do nevidím, púšťajú decibely a je to z letiska, čiže ja si myslím, že Trenčania už viac menej sú na to zvyknutí a ten Splanekor, to je taký zaujímavý moment, sledujú z dvoch strán rieky Váh, to znamená, že je tam taká početná skupinka fajnšmekrov, milovníkov Splanekoru aj z tej zamarovskej strany, aj tam bývajú skupinky, ktoré sledujú tú súťaž. Takže vlastne, ja by som povedal, že majú k tomu vzťah a zrejme toto budú tolerovať. Mali ste nejakú sťažnosť? Bol by som veľmi rád a chcel by som poprosiť Zamarovčanov, keby fakt tolerovali toto podujatie, čo sa týka po tej zvukovej stránke, pretože oni si ani nevedia predstaviť, ako je to veľmi technicky náročné. My na tým vždycky s ľuďmi, ktorí ozvučujú ten Splanekor, bádame. Ale to je vždycky taký problém, že profil toho terénu je, rieka Váh je spadnutá oproti, on sa to možno nezdá, ale oproti normálnemu tomu terénu brehu o 2 až 3 metre. A my keď pustíme tú hudbu do tých reproduktorov tak, aby počuli aj tí, ktorí sú na tej vodnej hladine, tak musíme pridať tie decibely. A teraz jedná sa o to, že ak by sme to neurobili, oni nepočujú potom tie pokyny, tieto záležitosti a tak ďalej a tak ďalej. A potom zase, keď je večer a je ten kľud, že ustane cesta, doprava, nefungujú motorové vozidlá a tak, že z nej sú žiadne rušivé momenty, tak tá vodná hladina, ona pôsobí jak zvukové, to sa tak šíri, že to je fakt neskutočné. Nech sa páči. Sám som Zamarovčan a viem, že každý jeden Zamarovčan sa veľmi teší na toto podujatie. Aj sám pán starosta povedal, že teda každý rok sa teší na toto podujatie a rád príde, pretože aj naše podujatie Silácké otvára pán starosta pánom predsedom krajanom. Takže nebudeš tam mať silné problémy, zastúpenie? Nebudeš tam mať na území Zamarovčan, sa to koná, čiže sami sú nadšení, že to podujatie Jožko tam sa každý rok deje. A keď sa hovorí o Zamarovciach, tak ja by som tiež podotkol, že aj keď sú na druhej strane, to ešte neznamená, že sa nemôžu na tých lodičkách povoziť, len musia dať vedieť, že chcú ísť na tú vodu. Takže Zamarovčania, využite túto hodenú rukavicu, ktorú vám hodil Peťo Jac a skúste otestovať tieto jeho rafty a lodičky, lebo skutočne ten splav stojí za to a to z tej vody je úplne iné. To sú aj moje skúsenosti vodácké. No ale teraz v tých posledných minútach skúsme urobiť také teda jemné zhrnutie, ktoré vyvrcholí opätovným pozvaním na tento festival recesie, ktorý, dajme tomu, má už trvanie s tými krátkými prestávkami. 31 rokov, čo je úctyhodné. Skúsme spraviť to zhrnutie. Najprv teda Jozef motivačne a potom tým pozvaním, ktorým sme už v podstate hovorili v tomto zmysle, že šance sú až do poslednej chvíle, čo teda nehrozí v mnohých iných súťažiach. Tam sú uzávierky aj 2-3 týždne pred podujatím. Takže čo by si ty považoval, keď by som položil jednoduchú otázku, prečo by sa mali ľudia zúčastniť z Splanekoru? Skús na to jednoducho. No, tak, ja by som vám to odpovedal jednoducho. Pre pocit vlastného vnútorného šťastia a urobiť radosť ostatným, zabaviť sa a byť v dobrej psychickej pohode. Kvôli ničomu inému vlastne sa ten Splanekor ani nerobí, len aby sme relaxovali, aby sme sa zabávali, aby sme zabudli na to, že máme problémy všetných dní, niektorí existenčné problémy v dnešnej dobre a tak ďalej. Takže ja si myslím, že toto je tá hlavná náplň. Toto je tá hlavná náplň a pookriať a jednoducho proste duševne, trošku vnútorne naraz a byť spokojný. Vy by ste ako v podstate vyzvali týchto ešte, čo váhajú, páni? No, či by ste ich oslovili? Ale ja môžem len toľko povedať, že Jožko je nadšenec, či už robil Silákov, alebo robí ten splnený. On je nadšenec, ktorý ozaj chce ľuďom dať to najviac, čo môže zo seba aj týmito podujatiami ukázať, že
že teda ten divák, aby si ozaj relaxoval, odpočinul a aby bol šťastný na tom podujatí a videl možno aj to, čo v živote nevidel. Či už tie balóny, tie samotný ten pretek. Koníky. Všetky tieto atrakcie. Takže ťažké motorky. Je to jeho radosť. Toto. Nechcem stavať toto do polohy tých víťazstiev, tých cien. Áno, cien bude 12. Hovoril som, chápeme ako podporu, aby tí ľudia prišli, aby mohli postaviť tie plavidlá a tak ďalej. Chcel by som povedať, že bude to teda toho 11.8. za každého počasia na ostrove v Trenčíne. Najlepšie, keď aj tí najlepší motoristi prídu bez motorových vozidiel, aby si mohli dať to pivečko a zabaviť sa, uvoľniť sa jedno s druhým. No a samozrejme, zábava bude trvať do neskorých nočných hodín, takže je to celodenný program. Plno aktivít. Peťo, ešte máš tu priestor? Ja by som povedal, no, kde by sme sa mali my Trenčania stretnúť, keď nie jedine na tom Splane Kore a blízke okolie. To bola správna klincovka na záver. Vážení diváci, takže toľko dnešné fórum TSK na tému Splane Kor 2012. Bude to o recesii, bude to o zábave, takže na záver si môžem túto drobnú kozmetickú zmenu dovoliť. Ďakujem Milanovi Gabrhelovi, ďakujem, Peťovi Jacovi, teda Milan tu reprezentoval Silákov, Peťo Vodákov a hlavnému organizátorovi, inžinierovi Jozefovi Čermákovi, za to, že prijali pozvanie do dnešného fóra, ktoré vás pozvalo na festival recesie, dobrej nálady a dobrej zábavy 11. augusta o 10. hodine sa to strhne. A my budeme pri tom.